No, tie diery, je to mestský pozemok, ale kto ten pozemok využíva? Kto ten pozemok využíva? Lebo ja som zaregistroval pri tom všetkom nejaký dotaz, lebo že to už bolo riešené a ja skutočne nezasahujem do toho, aké sú aj pripomienky, požiadavky a aký aj harmonogram nejakých priorít oprav jednotlivých druhov ciest. To znamená, že pre peších, peši tam nikto nie je ohrozovaný v tejto časti, lebo ja som to nechal na starosti aj tým ľuďom zo správy majetku, aj z oddelenia investícií a životného prostredia. Nech prejdú tie priority, či máme horšie veci alebo lepšie veci. Hej? Lebo niekto potom spochybňuje, niekto sa vyjadrí, že v tomto meste ako keby sa len míňal nejaký asfalt. No a že niekde rozbitá krajnica a frekventovaná cesta a slúži to všetkým a neslúži to príjazd ako niekomu, niektorému súkromnému obchodu, tak veď predsa podľa vyhlášky nikto nebuduje parkoviská niekomu pre nejakú prevádzku. Nikto. Hej. To znamená, že až niekto má prevádzku, dneska vyhláška jasne hovorí, že kto zabezpečuje parkovacie miesta podľa typu prevádzky, pokiaľ to už nebola historicky zriadená. Takže až niekto nechce mať len čistý príjem z prevádzkovania niečoho, tak ako má aj nejaké povinnosti. Hej. To znamená, že mal by sa postarať o toho zákazníka, lebo chodci na tejto ulici chodia po chodníku na opačnej strane. Až idú po tejto pravej strane, tak sú to len potenciálni zákazníci v takýchto obchodných zariadeniach. Takže myslím si, že každému je jasné, kto by mal v prvom rade mať záujem na tom, pretože to nie je žiadny štandardný chodník, pokiaľ ja viem, aspoň takú som dostal odpoveď, lebo ja som nechal zistiť, koho je to pozemok, na čo slúži ten pozemok. No až slúži len ako príjazd a prístup k nejakej prevádzke. No tak potom nechápem, prečo doteraz už pri tejto prevádzkovej jednotke niekto nevybudoval na svojom pozemku nejaké parkovacie plochy. Až to nevydáva, tak mal požiadať, že chce na parkovacie plochy do nájmu aj majetok mesta. Hej. Takže tak, ako to robia štandardne dnes mnohé prevádzky, ktoré už a sú úspešne na trhu pri poskytovaní takýchto služieb, tak mali by sme to všetci brať ako bežné pravidlo. Lebo ja mám pocit, že každý si chcel len otvoriť prevádzku, mať z toho nejaký príjem a vy všetci sa o to postarajte. A tak ako treba si trošku aj vážiť toho zákazníka, tak až tu chceš prísť nakupovať, tak prosím ťa, uprav si toto. Pretože my keď budujeme materskú škôlku, tak nepovieme nikomu, že viete čo, tak pošlite si to poštovou službou to dieťa, tak sa tam vybuduje parkovisko, prístupový chodník, vstup, šatňa a tak ďalej. Nie si prezlečte si ho doma, vyzlečte si ho tam, my len vám tuto spravíme nejakú službu. Možno, že som to prirovnanie dotiahol až do takéhoto podania, ale a takto by to malo byť. Viete, a potom všetci, že a úcta voči komu? No tak ako v prvom rade treba povedať, tí peši, aj tí motorizovaní, tam nemajú žiadne 20 cm jamy na ceste. Ja som tam nevidel žiadne jamy a pýtal som sa, je tam nejaká jedna porucha, ktorú majú stredoslovenská vodárenská, ktorú doteraz neodstránili, že to neasfaltovali, ale už teraz nikto nerobí žiadny asfalt, tak pokiaľ to nezase. Takže ja som tam vôbec nevidel na cestnom telese a na chodníku, ktorý je vybudovaný pre peších, žiaden problém. Žiaden problém. Žiadne 20 cm jamy. To znamená po šírke krajnice. A to, že je pozemok, ktorý niekto využíva zároveň ako parkovisko a prístup do predajne, je to pozemok síce vo vlastníctve mesta, no tak mal by ho aj teda upraviť, keď už minimálne nechce zaplatiť nájom za parkovacie plochy, ktoré by tam mali byť. Lebo to už je dneska štandard, že sa vyžaduje pri každej prevádzke, aby boli vytvárané ďalšie parkovacie plochy. Posledný príklad uvediem. Odkúpenie objektu Tolimo, alebo ako sa to volalo v minulosti, je tam prebudovaná nejaká malopredajňa, taktiež boli tam nariadené parkovacie miesta. Takže títo ľudia to rešpektujú a dokonca to robia na vlastnom pozemku a neodvolávajú sa, že ľudia niekde skáču po jamách. Hej? Pretože títo ľudia na tejto ulici Sládkoviča majú po ľavej strane chodník, je šírkovo robený tak, že spĺňa parametre obojsmerne peších, to znamená, tam sú tiež stanovené normy, teda ani nikdy sa tam nerátalo po pravej strane s žiadnym chodníkom, je tam štandardná cesta a to, čo je mimo cesty, tak mal by teda niekto iný zabezpečovať to, čo by mal.
A rozhodne si nemyslím, že tá mesto nevybuduje nejakú neznámu plochu. Teda, keď je krajnica cesty a vychádza ešte 1,5 metra mestský pozemok, trebás, možno, že ako v tomto prípade, tak ako mesto tu vybuduje parkovisko? Čo tam vlastne spraví? To len vyasfaltuje? Čo to je? To nebude ani chodník, ani parkovisko. Ako by som ja niekomu povedal, že čo sme toto nám vyasfaltovali, hej? Čo, parkovisko? Chodník? Lebo parkovisko má tiež nejaké štandardné rozmery a aj chodník má štandardné rozmery. Či len niekomu jamu, aby teda nenadával, keď tam príde nakúpiť do nejakej prevádzky. No to asi nemá nejakú logiku aj táto požiadavka. Preto ja som dosť na nelogickú požiadavku necítil potrebu, aby a vždy tu niekto, kto to má na starosti, tak je ochotný podať takúto informáciu, ale ja na nelogické veci nezvyknem zbytočne čerpať energiu a čas, aby som odpovedal. Pretože toto, takto tú požiadavku som nechal prešetriť, takto mi to bolo odkomunikované a ja skutočne nevidím dôvod, aby mesto tu niekomu vybudovalo špeciálne k niečomu nejaký prístup eventuálne pre motorizovaných prepečí. Absolútne nevidím. Nevidím, lebo tam nie je žiadna stavba. Tam to končí s pevnenou miestnou komunikáciou. Ten priestor medzi pozemok, ktorý je, a medzi súkromným pozemkom, áno, mal by byť využitý tou prevádzkou, ale v prvom rade tá prevádzka by si to mala vybudovať parkovacie miesta a nie mesto budovať prevádzke. Lebo my sme nikde nikomu nebudovali parkovacie miesta. Ja neviem, Dubai Trade, keď staval polifunkčný objekt, takisto tam musel vybudovať parkovacie miesta. To znamená, všetky takéto prevádzky, ktoré idú podľa nového stavebného zákona, si musia vybudovať. A tí, ktorí chcú mať vybudované, nikto im v tom bráni nebude. Ale mali by si vážiť tých zákazníkov, ktorí tam chodia a ktorým tam nosia tie peniaze. Z toho už mesto nemá žiadny príjem. Tam sa zaplatí jednorázová daň z nehnuteľnosti a to je vybavené. To znamená, že komu? Mesto za tieto peniaze by postavilo meter parkoviska a ďalšie by boli na súkromnom pozemku. Investícia do cudzieho majetku z verejných zdrojov nie je možná. Mesto môže zabezpečovať a realizovať stavby len, ktoré sú vlastníctvo mesta. Hej, a slúžia na tú potrebu, ktorú musí mesto zabezpečovať. Áno, miestne komunikácie sú originálna kompetencia, aj chodníky pre peších, takisto, ale ešte raz hovorím, tam je chodník pre peších vybudovaný obojsmerný, to znamená šírkové zabezpečený aj teda pre protichodcov, lebo sú chodníky, ktoré sú aj jednosmerné, teda obojstranné, že teda po jednej strane, po druhej, tie majú užšie parametre, ale tento je práve že tak široký, že počíta sa aj proti pešími. A je tam miestna komunikácia. Toto je povinnosť mesta, ktorú musí zabezpečovať. Na chodníku nie je žiadna jama, to som nezistil, aspoň nebola hlásená, a na ceste takisto nie, pretože my dosť si myslím, že dávame peniaze do toho, aby sa udržiavali v takom stave, ako by sa mali. A až si niekto myslí, že sa míňajú len peniaze, že má pocit, ako keby sa len míňali peniaze, že niekde, že kde boli krajnice už strhané s asfaltom, že sa jednoducho doložili aj s podložím, aby aj jednoducho krajnice neboli nebezpečné možno pre cyklistov. Až niekto má pocit, že tam boli vyhodené peniaze. Kedykoľvek na akúkoľvek investíciu alebo opravu alebo údržbu, keď sa opýta niekto, prečo sa takto robilo, tak kľudne kedykoľvek komukoľvek odpoviem. V prípade, keď nebudem vedieť, tak minimálne pozvem niekoho kompetentného, kto bude presne detailne ovládať technickú dokumentáciu tej stavby. Pretože tieto stavby, ktoré aj sme realizovali, ale aj opravy, ktoré sa realizovali, tak sú zabezpečené ešte aj odborným stavebným dozorom. Takže až niekto chce povedať, že tu sa ako keby sa len míňal asfalt, no tak nech to povie tej odborne spôsobilej osobe, ktorej ja nemám, prečo by som vyčítal, že niekde nám zle nejako dohliadla, keď je to fakt odborne spôsobilá osoba a dohliada na to, aby veci sa realizovali tak, ako v súvislosti s platnou legislatívou. Takže neviem, spochybňovať niekto, keď sa na niečo len podíva z okna. Má právo,
ale myslím si, že sa to potom dotkne tých ľudí, ktorí vedia, čo robia a vedia, prečo to tak robia. Takže, že kto má na starosti na meste cesty, tak my nemáme žiadneho špeciálneho cestára, je tu oddelenie vnútornej správy, teda správy majetku mesta a oddelenie investícií. Tí majú na starosti investície, tí to majú na starosti správu a údržbu, takže kohokoľvek ja viem zabezpečiť pre konkrétnu, presnú odpoveď, ako sa postupuje v registri investícií. Pokiaľ niekde vznikne nejaký nový havarný stav, tak určite ten register investícií a oprav postupnosti podľa závažnosti, keď sa to vyhodnotí, tak áno, stane sa, že havarná vec sa začne riešiť promptne a potom sa poradie alebo priority menia, ale to prináša život. To jednoducho nedá sa všetko naplánovať a zorganizovať, to by sme mali strašne jednoduché. Dobre, takže aby som to nejak uzavrel, tak v podstate mesto určite tam nebude robiť nič. A teda má si to ten podnikateľ sám opraviť a hádzať? Ja mu to nariadiť nemôžem. Tá prevádzka už dávno otvorená. Môže aj na vašom, hej? No samozrejme, ale tam zase platia zásady o nakladaní s majetkom mesta. Takže tam... Čiže najprv požiadať, aby mohol zahádzať? Určite áno, nie že požiadať, aby mohol zahádzať. Veď za akým účelom to bude zahádzovať? Tak ako nech povie, čo s tým chce spraviť. Zahádzať určite, keby to chcel vyrovnať, tak nemusí žiadať o nič, hej? Ale pokiaľ by tam išiel realizovať nejakú stavbu a táto stavba by sa mala užívať v súvislosti s nejakými prevádzkami, no tak ako niekto tam musí byť legitímny stavebník v prípade stavby. A to je logické, že tam musí potom dokladať aj správnemu orgánu, kto je stavebník, aký má vzťah tej nehnuteľnosti a čo tam ide robiť. Ale to už je zase správne konanie, stavebné konanie. Takže preto ja hovorím, zahádzať jamu tomu nikto nebráni. Nikto. Ale ja nevidím dôvod, prečo by mesto by zahádzovalo za krajnicou nejakú jamu, keď tam nie je chodník a nie je to ani miestna komunikácia už. Spevnená, štandardná. Keby tá jama bola na ceste, tak ani by tam nebola. Pretože na mestských cestách nenájdete jamu. Určite nie.